Ďalej budeme hlasovať o dohovore Rady Európy o predchádzaní násiliu na ženách a domácemu násiliu a o boji proti nemu, tlač 1842. Prosím spoločného spravodajcu z Výboru pre ľudské práva a národnostné menšiny poslanca Soboňu, aby hlasovanie uvádzal najskôr o podaných procedurálnych návrhoch a potom o návrhu uznesenia. Ďakujem, pán predseda. V rozprave vystúpil pán poslanec Dostal a predložil dva procedurálne návrhy. Budeme najskôr hlasovať o prvom jeho procedurálnom návrhu. Ten znie, pán poslanec Dostal žiada prerušiť rokovanie o tzv. Istanbulskom dohovore do 13. marca 2020. Dajte, pán predseda, najskôr hlasovať o tomto prvom procedurálnom návrhu pána poslanca Dostala. Prosím, prezentujme sa, hlasujeme. Prítomných 122 poslancov, za 27, proti 93, zdržali sa 2. Ja konštatujem, sme návrh neschválili. Ďalej hlasujeme o druhom procedurálnom návrhu pána poslanca Dostala, ktorom navrhuje, aby predsedajúci rozhodol o ďalšom postupe pri prerokovaní predmetného návrhu až po predchádzajúcom stanovisku ústavnoprávneho výboru, či bola zákonom stanovená lehota na prerokovanie predmetného návrhu vo výboroch dodržaná a či možno o predmetnom návrhu rokovať pred jej uplynutím. Pán predseda, dajte prosím hlasovať o druhom procedurálnom návrhu pána poslanca Dostala. Prosím, prezentujme sa, hlasujeme. Prítomných 119, za 26, proti 92, zdržal sa jeden, návrh sme neschválili. Ďakujem pekne, pán predseda. A teraz pristúpime k samotnému hlasovaní. Budeme hlasovať dvakrát. Pán predseda, teraz dajte hlasovať o návrhu uznesenia, ktorý predložila vláda Slovenskej republiky, teda o tom, že Národná rada podľa článku 86 písmena D Ústavy Slovenskej republiky vyslovila súhlas s dohovorom Rady Európy o predchádzaní násiliu na ženách a domácemu násiliu a o boji proti nemu a rozhodla, že ide o medzinárodnú zmluvu, ktorá má podľa článku 7 odseku 5 Ústavy Slovenskej republiky prednosť pred zákonom. Prosím, prezentujme sa, hlasujeme. Prítomných 113, za 17, proti 96, návrh sme neschválili. Pán predseda, pristupujeme k druhému hlasovaniu. Teraz dajte hlasovať o návrhu uznesenia, ktorý je v prílohe spoločnej správy výborov, teda o tom, že podľa článku 86 písmena D Ústavy Slovenskej republiky spojení s paragrafom 88 odstavec 4 zákona 350 z 1996 roku o rokovacom poriadku Národnej rady Slovenskej republiky znení neskorších predpisov Národná rada nevyslovila súhlas s dohovorom Rady Európy o predchádzaní násiliu na ženách a domácom násiliu a o boji proti nemu.
prosím, prezentujme sa, hlasujeme. Prítomných 107 za 95, proti 12. Návrh, konštatujem, že sme uvedený návrh schválili. Slovensko sa dnes nachádzalo na pokraji istanbulskej žumpy. Ďakujem všetkým statočným poslancom, všetkým stranám, ktoré hlasovali za to, aby naše deti mohli žiť dôstojný morálny život. Nech vám Pán Boh žehná všetkým. Všetkých nech Pán Boh žehná. My dvaja tu stojíme ako zastupcovia Slovenského dohovoru za rodinu, ktorý viac ako 3 roky chodil po Slovensku a informoval širokú verejnosť, čo vlastne istanbulský dohovor je. Chcem poďakovať všetkým 96 poslancom, ktorí dnes vyjadrili jasný názor, že Slovensko žiadne genderové ideológie a rôzne medzinárodné dohovory, ktoré tu chcú šíriť tieto choré veci, nepríjme a verím, že tak sa ani nikdy nestane. Chcem poďakovať naozaj tým 96 poslancom, ktorí sa ešte zachovali zdravý rozum a nepustili na Slovensko tieto neoliberálne výmysly. Ja si myslím, že doktor Vilček je typickým príkladom toho, ako istanbulský dohovor v úvodzovkách pomáha tyraným ženám, pretože on ako človek, ktorý má 3 zariadenia pre tyrané ženy, bol odmietnutý norskými fondmi cez úrad vlády práve preto, že istanbulský dohovor žiada len, aby sa o ňom diskutovalo o verejnosti. On o tom vám trošku povie bližšie a vlastne tu vidíte tú pravú tvár istanbulského dohovoru a čo naozaj istanbulský dohovor na Slovensko mal priniesť. Ďakujem. Takže, ako bolo podané, som Pavol Vilček, diecézny riaditeľ Spišskej katolíckej charity a člen Slovenského dohovoru za rodinu. Musím povedať, že som šťastný a vďačný. Som vďačný všetkým statočným poslancom Slovenskej národnej rady. Musím povedať, že som na nich hrdý. Som vďačný takisto všetkým Slovákom a Slovenkám, ktoré už 3 roky sa modlia za to, každý deň rúženec, bolestný rúženec, aby ideologický istanbulský dohovor na Slovensku neprešiel. No a samozrejme som vďačný aj našej nebeskej matke, lebo ako sa vraví, pod jej ochranným plášťom zvíťazíme. Som vďačný takisto Erikovi Zbiňovskému, ktorý si myslím, že najväčšou mierou spolu s pánom farárom Kufom prispeli k tomu, že toto dnešné hlasovanie dopadlo úspešne. Musím povedať, že sme tesne pred voľbami. A na nás, na Slovákov, záleží, či tu bude vládnuť zlo alebo dobro. Skúsme si všetci vstúpiť do svojho svedomia a zamyslieť sa, kto som, čo som, kam smerujem, aký je zmysel môjho života a aké hodnoty vyznávam.